Počúvate podcast Slovenskej komory daňových poradcov číslo 38 z 18. septembra 2024. Spravodajcu pre vás pravidelne pripravujú daňoví poradcovia a vďaka umelej inteligencii si ho môžete vypočuť aj vo forme podcastu. V aute na ceste do práce alebo pri rannom behu vám bude robiť skvelú audiospoločnosť. Téma: Zbierka zákonov Slovenskej republiky. V dňoch 11. až 17. septembra 2024 neboli uverejnené predpisy v oblasti daní a odvodov. Téma: Národná rada Slovenskej republiky. Schválený vládny návrh zákona o daní zo sladených nealkoholických nápojov, ktorým sa mení a doplňa zákon o správe daní. Účinnosť 1. januára 2025. Schválený vládny návrh novely zákona o spotrebnej dani z tabakových výrobkov, ktorým sa menia a doplňajú zákon o spotrebnej dani z alkoholických nápojov a zákon o spotrebnej dani z elektriny, uhlia a zemného plynu. Účinnosť 27. septembra 2024, 1. decembra 2024, 1. februára 2025, 1. januára 2026 a 1. februára 2027. Schválený vládny návrh zákona o niektorých povinnostiach a oprávneniach v oblasti kryptoaktív, ktorým sa s účinnosťou od 1. januára 2025 menia a doplňajú zákon o dani z príjmov a zákon o účtovníctve. Téma: Medzirezortné pripomienkové konanie. SKDP vzniesla pripomienky k návrhu novely zákona o dani z pridanej hodnoty. Téma: Ministerstvo financií Slovenskej republiky. Ministerstvo financií Slovenskej republiky predstavilo balík konsolidačných opatrení. Téma: Finančné riaditeľstvo Slovenskej republiky. Informácia k uplatňovaniu daňového bonusu na dieťa na začiatku školského akademického roka. Téma: Sociálna poisťovňa informuje. Ošetrovné a nový školský rok. Takto požiadate o dávku pri ochorení dieťaťa či uzatvorení školy. Sociálna poisťovňa a Slovenský živnostenský zväz spojili sily pre lepšiu informovanosť samostatne zárobkovo činných osôb. Téma: Spravodajstvo Európskej únie. Hodnotenie smernice Európskej únie proti vyhýbaniu sa daňovým povinnostiam. Téma: Zdiania v komore. V septembri a októbri sa môžete zúčastniť nasledovných klubových stretnutí. Nelegálne zamestnávanie s dôrazom na využívanie práce na živnosť s advokátkou Martou Vališovou. Čo kontroluje finančná spravodajská jednotka s právničkou SKDP Zuzanou Kolenovou. Zdaňovanie nerezidentných umelcov a športovcov s lektorkou Danou Slivkovou z Finančného riaditeľstva Slovenskej republiky. Téma: Vzdelávanie. Akadémia daňových poradcov pripravuje 5. ročník obľúbenej odbornej konferencie s názvom Aktuálne výzvy v medzinárodnom zdaňovaní, ktorá sa tentokrát zameriava na vybrané aktuálne témy a výzvy v oblasti medzinárodného zdaňovania. V rámci jednotlivých prednášok sa budú rozoberať problémy, legislatívne zmeny a ich praktická aplikácia, ktoré v posledných mesiacoch rezonujú v odbornej praxi. Konferencia poskytne platformu pre odbornú diskusiu s cieľom lepšie pochopiť dopady nových poznatkov. Termín konania 13. novembra 2024. Vybrať si môžete aj z ďalších školení počas septembra a októbra. Vybrané problémy z praxe súvisiace s automobilmi. Analýza a vyhľadávanie rozhodnutí najvyšších súdov pomocou umelej inteligencie. Registrácia pre daň dnes versus od 1. januára 2025. Komparatívne aspekty. Transferové oceňovanie finančných transakcií. Náhrada škody správneho, účtovného daňového hľadiska. Startupové investície. Ako na ne od due diligence po equitu. Rozsudky zahraničných súdov v oblasti zdaňovania pasívnych príjmov. Registračné formuláre na všetky školenia sú dostupné na webovej stránke Akadémie daňových poradcov. Kompletného spravodajcu nájdete na webovej stránke SKDP. Tešíme sa na vás opäť o týždeň.